ráno, bratia a sestry. Vítam vás všetkých v mene nášho Pána Ježiša Krista na dnešných bohoslužbách. Na začiatok si zaspívame pieseň číslo 521, Oče náš. Každý deň za to, že si zvrchovaný tvorca všetkého a my sme tvoje deti, Pane, tak buď aj dneska s nami a požehnaj nás. O to ťa veľmi prosíme. Amen. Dnešný modlitbám si prečítame verš z Lukášovho evanjelia, 18. kapitoly, 27. verš. Z úcty Božiemu slovu povstaneme. Od 18.27. A on povedal, to, čo je nemožné u ľudí, je možné u Boha. Toľko z Božieho slova. Z Božieho slova prečítam ešte z 8. kapitoly z Matúšovho evanjelia od 5. po 13. verš. Stotník a jeho nemocný sluha. A keď vošiel Ježiš do Kafarnauma, pristúpil k nemu stotník, ktorý ho prosil a hovoril, Pane, môj služobník leží doma porazený a hrozne sa trápi. A Ježiš mu riekol, ja prídem a uzdravím ho. A stotník odpovedal a riekol, Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz len slovo a môj služobník bude uzdravený. Lebo veď ja som človek pod mocou iných, majúc pod sebou vojakov, a keď poviem tomuto iď, tak ide, a inému prídi a príde, a svojmu sluhovi učiň toto a učiním. Keď to počul Ježiš, zadivil sa a povedal tým, ktorí išli za ním. Amen vám hovorím, že ani v Izraelovi som nenašiel tak veľkej viery. Ale vám hovorím, že mnohí prídu od východu, aj od západu a budú stolovať s Abrahámom, Izákom a Jakobom v nebeskom kráľovstve, ale synovia kráľovstva budú vytrhnutí do vnútornej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. A potom riekol Ježiš stotníkovi, iď a ako si uveril, tak nech sa ti stane. A jeho služobník bol uzdravený v tú hodinu. Toľko z Božieho slova. Tu sme si prečítali vlastne prosbu za uzdravenie služobníka, čiže neprosí sám za seba, ale za uzdravenie iného. Aj my sa vlastne máme prihovárať za iných.
To, čo je u ľudí nemožné, Boh môže vyriešiť. Naše problémy, nemoci, ale podľa Jeho vôle, ale musíme Mu dôverovať. V obťažných situáciách nechajme sa viesť Ježišom aj teraz vo svojom spojení na modlitbách za uzdravenie našej sestry Ivety Surovčekovej. A myslíme aj na ostatných, aj v našom zbore, aj všetkých. Zahrnieme do týchto modlitieb, pretože je naozaj dosť trápenia okolo nás, aj budeme myslieť na tých, ktorí sú teraz postihnutí tými povodňami. Tak vás prosím, aby sme povstali a budeme sa modliť. Hlavne za Ivetu Surovčekovú. Chcem srdečne privítať našich hostí, v prvom rade brata Julka Čatvoš aj s rodinkou, takže tešíme sa, že nám poslúži slovom. Veríme, že Pán mu dal. Mohli by sme teraz na začiatok mojho účinkovania spievať pieseň číslo 458, draho vám je to možné. Pieseň číslo 458. Svetlých, požehnaných chvíľ a rokov.
ale vieme, že prežil aj určité také tenisté stránky negatívne, kedy dalo by sa povedať, že sklamal. Sklamal možno sám seba, sklamal aj Hospodina, ale znovu sa vrátil naspäť a išiel ďalej. Nezastal vo svojej viere. Žasneme nad jeho poslušnosťou a nad jeho vierou Hospodina. To je naozaj takú oddanosť muža, otca viery, ako ho nazývame. To není normálne alebo bežné, že by sa to stávalo. A ja by som teraz prečítal z tej prvej knihy Mojžišovej, z 24. kapitoly, prvých 12 veršov. Neviem, či tam nasvietíte to tam. Mene Pánovom tam čítame toto slovo. Abraham bol už starý a zošli vekom. Hospodín vo všetkom požehnával Abraháma. Tu povedal Abraham najstaršiemu sluhovi svojho domu, správcovi celého svojho majetku. Polož si prosím ruku pod moje bedrá, zaviažem ťa prísahou na Hospodina Boha nebies a zeme, že môjmu synovi nevyberieš ženu z dcér Kanáncov, medzi ktorými bývam, ale pôjdeš do mojej vlasti a k môjmu príbuzenstvu a vyberieš ženu pre môjho syna Izáka. Sluha mu odpovedal, keby však tá žena nebola ochotná ísť so mnou do tejto krajiny, či potom mám odviesť tvojho syna späť do krajiny, z ktorej si sa vysťahoval? Abraham mu odpovedal, chrán sa mi odviesť syna tá späť. Hospodín Boh nebies, ktorý ma vyviedol z môjho otcovského domu, z mojej vlasti a ktorý hovoril so mnou a takto mi prisahal. Tvojmu potomstvu dám túto krajinu. On sám pošle pred tebou aniela, aby si vybral odtiaľ ženu pre môjho syna. Ak by však žena nebola ochotná ísť s tebou, sprostený budeš tejto mne danej prísahy. Len syna mi neodved tá späť. Vtedy sluha položil ruku pod bedrá svojmu pánovi Abrahamovi a prisahal mu to. Potom sluha vzal spomedzi tiav svojho pána 10 tiav a odišiel, majúc v rukách rozličné cennosti svojho pána. Vybral sa a šiel do mezopotámskej Sýrie, do Náchorovho mesta. Podvečer, o tom čase, keď ženy prichádzali naberať vodu, nechal svoje ťavy oddychovať vonku pred mestom pri studni. A povedal, Hospodine Bože môjho pána Abraháma, dopraj mi dnes šťastné stretnutie a preukáž milosť tvojmu pánovi Abrahamovi. Pane drahý, tak počuli sme tvoje slovo o tvojom služobníkovi Abrahamovi, aj o tom jeho sluhovi, aj o tom, čo si mu ty nariadil, aký si mu dal príkaz, a tak ťa prosím, aby si nám tak bol blízky, aby si bol v našich srdciach svojim duchom a otváral nám písma, aby sme im vedeli porozumieť, čo nám chceš pre všetkým aj dnešný deň v našom živote, v našich životoch, v našich situáciách povedať. Amen. Je to veľmi zaujímavý príbeh, ktorý ste teraz, alebo ktorý sme mohli počuť. Ja som tak túto časť, ktorú som čítal, a ešte kus ďalšie verše, rozdelil do takých 7 bodov. Ten prvý je, že Abraham pred svojou smrťou myslí na budúcnosť. To je nielen budúcnosť svojho syna, ale budúcnosť ďalšieho pôsobenia jeho potomka vo viere. To druhé je, že zaväzuje prísahov Elizea, že pre jeho syna Izáka pôjde hľadať ženu do Charanu. To tretie, verí zasľúbeniu, ktoré dostal od Hospodina, že zdedí túto krajinu. Tam hovorí, chrán sa mi odviesť mi syna.
odtiaľto, z tejto krajiny. To štvrté, že Eliezer sa modlí k Hospodinu po tom všetkom. A dáva si tam, alebo kladie si rúno, čo vlastne by chcel, aby sa stalo. To šiesté, že Eliezer sa znovu modlí, tentokrát už ďakuje Hospodinu za to, čo sa stalo. A to siedme, čo je v tejto kapitole také zvláštne, je, že Lában hovorí tomuto sluhovi: vojdi, požehnaný Hospodinom, prečo stojíš vonku, veď pripravil som dom i miesto pre ťavy. Tu vidíme, že ten dej sa naozaj tak udial, tak šiel, ako to Hospodin, ako to bolo podľa Hospodinovej vôle, podľa jeho túžby a túžby Abrahamovej. A tomu prvému by som chcel povedať, k tomu prvému bodu, že Abraham bol už starý, zošlý vekom. Nevieme presne, nie je tu napísané, koľko mal asi rokov, ale počítam, že mohol mať okolo 150, možno 160 rokov, keď toto hovorí tomu svojmu najstaršiemu sluhovi Eliezerovi. A možno keď bol mladší, tak by bol šiel sám pre toho svojho syna si vyhľadať tú ženu. Ale robí to cez toho svojho osvedčeného sluhu a toho posiela. A tak sme čítali, že ho zaviazal prísahou, aby sa to stalo v tom 3. verši. Zaviažem ťa prísahou na Hospodina Boha nebies, že môjmu synovi nevyberieš ženu s Kanáncov. Prečo bol taký prísny? Či tí ľudia, ktorí bývali v tom Ur Chaldejských alebo v Chárane, boli iní ako tí, ktorí boli tam, kde býval Abraham? Oni boli naozaj iní. Bol to ľud, ktorý uctieval veľa bohov, veľa modiel mali. A boli úplne odvrátení od Hospodina. Ďalej by som chcel povedať to, že tento starec, ak sa tak dá povedať, Abraham, i cez to všetko, že bol starý, mal sviežu pamäť a vedel, čo robí. Bol plný viery a očakávania v Hospodina. A mal veľkú úctu a autoritu aj u tohto služobníka svojho. A preto mu zveril túto vec. Bola to veľmi podstatná vec, ktorú teraz chcel Abraham učiniť. A tam je napísané, že bral do úvahy to, čo mu Hospodin zasľúbil. Tam v tom 6. verši, v 7., keď mu hovorí, chrán sa mi odvie syna, tam potom od 7. čítame: Hospodin Boh nebies, ktorý ma vyviedol z môjho otcovského domu, z mojej vlasti, a ktorý hovoril so mnou a takto mi prisahal: tvojmu potomstvu dám túto krajinu. On vo viere v tom, že to nie len jeho tam povolal do Kanánu a že mu povedal: túto krajinu dám tebe, ale aj tvojim dedičom, tvojim synom, tvojim vnukom. A preto posiela tohto svojho služobníka Eliezera, aby mu išiel zobrať, nájsť ženu do jeho rodiska. Tam potom zistíme ďalej, keď budeme čítať alebo hovoriť, že aký bol rozdiel medzi tými Kanáncami a tými Chetejcami a tak ďalej, ktorí tam bývali v Kanáne, oproti tým, ktorí bývali v Chárane alebo Ur Chaldejských. Skôr v Chárane, odkiaľ vyšiel Abraham so svojou manželkou Sárou. A
Teda to bol dôvod. A tu v tom 4. bode čítame, to je v tom 12. verši, podvečer o tom čase, keď ženy vychádzali naberať vodu, nechal svoje ťavy oddychovať v vonku pred mestom pri studni. Ten Eliezer, ten sluha. A povedal, alebo lepšie povedal, modlil sa. Hospodine Bože môjho pána Abrahama, dopraj mi dnes šťastné stretnutie a preukáž milosť môjmu pánovi Abrahamovi. Tu vidíme, že tá viera a to odovzdanie sa Hospodinovi Abrahamovo malo účinnosť ešte aj na tých jeho sluhov. Nevieme, koľko rokov mu slúžil ten Eliezer, ale zrejme veľa. Bol mladý, mladý človek, keď prišiel slúžiť k Abrahamovi. Abraham už bol vtedy starý. Vieme, koľko mal rokov, keď prišiel do kanánskej krajiny prvýkrát. 75 rokov. Po 25 rokov sa mu narodil syn, Izák, a teraz môže byť aj okolo 150 rokov, môže mať Abraham, alebo 140. Tu vidíme, že ten Izák to nebol chlapček. To už bol dospelý muž. Vieme, že vtedy sa ženili a vydávali neskôr, nie ako dnes, aj v 18, niekde aj skorej, ale mali aj 30, aj 50 rokov, podľa záznamu Biblie. A tu vidíme naozaj, že tento sluha sa modlí o to, aby tá jeho cesta sa končila s darom, úspechom. A tam si Abraham kladie rúno. To, čo som spomínal v tom 5. bode. To som už nečítal, ale máme tam napísané, že dáva si takéto rúno. A kde vá, ktorej poviem, nachýl svoj žbán, aby som sa napil, povie, napísa ba aj ťavi, ti napojím. Nech ona bude tou, ktorú si určil svojmu služobníkovi Izákovi. Podľa toho poznám, že si preukázal milosť môjmu pánovi. Ešte ani nedohovoril a hľad žbánom na pleči prichádzala Rebeka. Tu vidíme, tu sa potvrdzuje to, čo tam sme čítali predtým, že tam to má, že v 14. verši to bolo, a tam predtým je napísané, že Hospodin prisahal, tvojmu potomstvu dám túto krajinu. On sám pošle pred tebou anjela, aby si vybral odtiaľ ženu pre môjho syna. Tu vidíme, že ten Eliezer nešiel sám. Hospodin mu poslal anjela, ktorý všetko dopredu pripravil. A tam potom je tá situácia, že naozaj sa tak stalo, že tá Rebeka dala sa napiť tomu služobníkovi Eliezerovi. Ešte mu sa ponúkla, že mu napojí aj ťavy. Všetko to sa stalo. A potom sa jej opýtal, ona mu odvetila, som dcéra Betuela, Milkinho syna, ktorého ona porodila Náchorovi. Ďalej mu povedala, slamy i krmu máme hojnosť aj miesta na nočovách. To ako keď bolo narežirované nejaký fantastický, úžasný film, ktorý naozaj dopredu všetko vie, ale skutočne Pán Boh to všetko takto pripravil. A teraz, keď ten Eliezer videl, že čo sa stalo, čo táto Rebeka povedala, ako to všetko sa naozaj tak udialo, tam čítame v tom 26. verši. Tu padol muž na kolená, poklonil sa pred Hospodinom a povedal, požehnaný Hospodin, Boh môjho pána Abrahama, ktorý môjmu pánovi neodňal svoju milosť a vernosť. Naozaj som na ceste, ktorú ma Hospodin priviedol do domu príbuzných môjho pána.
Tu vidíme, že naozaj aj ten sluha musel uznať a videl, že naozaj Boh požehnáva Abraháma. A takým potvrdením toho je aj v tej predchádzajúcej kapitole 23. keď zomrela Sára a Abraham ju potreboval pochovať a začal sa rozprávať a jednať s tými chetejcami, ktorí tam bývali v Hebrone, v kanánskej krajine, a tam chcel, aby mu dali nejaké miesto, kde pochovať tú Sáru. A stalo sa tam, že na to chetejci odpovedali Abrahamovi: "Čuj nás, pane, ty si medzi nami Božím kniežaťom." Vidíte, aj tí pohania videli, že ten človek je iný, než sú oni, než je ktokoľvek iný. "Ty si medzi nami Božím kniežaťom." A tam mu začali ponúkať: "Dáme ti najlepšie hroby z našich hrobov." A prijal to Abraham od nich? Neprijal. Neprijal, pretože títo ľudia boli plní okultizmu, boli plní božikov a ešte aj tým zomrelým svojim svetým chodili tam a nosili všelijakých božikov. A Abraham nechcel, aby Sára ležala, alebo to jej telo ležalo medzi týmito pohanmi. A tak sa potom nakoniec s nimi zjednal, že kúpi pole chetejca Efrona. A Abraham poslúchol Efrona a odvážil Abraham Efronovi toľko striebra, koľko bol on verejne pred chetejcami spomenul. Kúpil to miesto ešte aj s tým polom, tú jaskyňu. Tu vidíme, že mu vychádzali naozaj v ústretí títo ľudia. A takým ďalším potvrdením toho, že vedeli títo ľudia o Abrahamovi, že je Božím mužom, keď ten prefíkaný Lában, ako ho nazývajú, alebo ako sa volá, ako to jeho meno je, keď prišiel tam za ním, pred ním tej studnici, hovorí mu: "Vojdi požehnaný Hospodinom." Nie len Abraham bol požehnaný, ale aj ten jeho sluha, lebo sa zdarila tá jeho cesta. "Veď pripravil som dom i miesto pre ťavy." Všetko bolo pripravené. A tam potom prišiel ten Eliezer do toho domu, všetko vyrozprával, ako čo sa stalo, ako si dal rúno, ako sa modlil, ako naozaj sa všetko stalo tak, ako to chcel, ako to potreboval, ako to chcel aj ten Abraham. A ja by som sa teraz spýtal vás, čo tento príbeh znamená pre nás, pre ľudí dnešnej doby. Ja som ho zo všetkých tých textov, je ich asi okolo 20 z tých 13 kapitol, vybral tento práve kvôli tomu, že je veľmi aktuálny aj v dnešnej dobe pre nás. V tej dobe sobáše, alebo svadby, sňatky, zariadovali rodičia. Vidíme to aj tu, že Abraham neposlal tam svojho syna, ale išiel tam ten jeho sluha. Tým, že bol Abraham starý, nemohol tam ísť on hľadať tú ženu pre svojho syna, ale išiel Eliezer. A tí, ktorí sa akože mali brať, teda deti, ich deti, v tom až tak nezasahovali. Buď pôjdeš, alebo nepôjdeš. Hej, tam sme čítali v tej 24. kapitole. A čo ak nebude ochotná ísť so mnou? Čo potom? To bola tiež jedna z možností, či pôjde, alebo nepôjde. A on povedal, ak nie bude chcieť ísť, vtedy si zbavený prísahy.
A chcel by som povedať, ako je to dnes. Kto si dnes vyberá ženu? Alebo kto dnes vyberá manželku alebo manžela? No máme skúsenosť takú, že si to robia sami deti. Nie. Ja keď som si bral manželku, jednu a potom aj druhú, tak síce keď druhú, tak už som bol len sám, už som nemal rodičov, ale keď prvú, tak som si ja hľadal manželku. A mal som pomerne veľa rokov. Bol som kresťan, ale nebol som kresťan taký nejaký presne rozhodný, pevný vo viere. Ale cez to všetko Pán Boh ma tak viedol, že som si vybral manželku takú, ktorá bola skutočne veriaca. Ktorá mala ten istý zmysel života, ako som mal ja. Ale dnes sa berú ľudia, bolo to aj pred určitým časom, že majú 18, majú 20. A chcem povedať to, že takíto mladí ľudia, alebo kresťania, sú často ešte po tej strane, zo stránky viery, nie ešte celkom tak ukotvení vo viere. A častokrát sa berú tak, že splanie láska, milujú sa, majú sa radi, ale toto ten počiatočný stav nevytrvá dlho, častokrát. Ak je to naozaj v úprimnosti brané, podľa Božej vôle, tak Pán Boh to požehná. Ale častokrát tie manželstvá po niekoľkých mesiacoch alebo po niekoľkých rokoch alebo málo rokoch zistia, že nemajú si čo povedať. Sú to častokrát aj v kresťanských kruhoch, v našich kruhoch, také manželstvá, kde jeden je naozaj veriaci, ale tak, že není ukotvený celkom vo viere a ten druhý je úplne možno neveriaci, alebo len neobrátený človek. A tam je potom problém. Prídu ťažkosti, prídu situácie, kedy jeden druhého potrebuje podržať, pozdvihnúť a ak si nevedia naozaj nájsť spoločný nejaký cieľ alebo spoločnú vec, ktorá ich drží, a to je práve viera v Pána Ježiša Krista, v jeho moc, tak vtedy tí ľudia nevidia inú prioritosť alebo inú možnosť, len rozchod. Takže o toto je to dnešnú dobu ťažšie. Predtým to vybrali rodičia, poznali situáciu, aká je, tiež by to nemuselo dopadnúť dobre, ale v prípade Izáka a Rebeky to vieme, že to dopadlo veľmi dobre. A dnes, ak nechceme ako rodičia, aby naše deti si vybrali niekoho, ktorý není znovuzrodený, alebo je úplne vedľa, tak musíme sa my modliť. Tak ako sa ten Eliezer modlil za tú Rebeku, aby Pán Boh požehnal tú jeho cestu, tak sa my ako rodičia, alebo starí rodičia, musíme modliť za tie naše deti, za tie naše vnúčatá, aby naozaj tak mali múdrosť, ako žiť. Viete, čo povedala Rebeka? Po určitom čase, keď už mala synov, vieme, koho mali Izák s Rebekou za synov, Ezava a Jakoba. A v 27. kapitole na konci tam čítame, to už bolo potom, keď vlastne Jakob uchvátil prvorodenstvo, prebralo Ezavovi, ktorý pohrdol, predal ho za misu Šošovice a prišlo to do ťažkých čias, keď Ezav povedal, keď zistil, že mu Jakob uchvátol prvorodenstvo, povedal, že ho zabije pri najlepšej príležitosti, keď otec zomrie. A tak potom vieme, že matka ho nahovorila, aby odišiel a našiel si ženu, alebo išiel skrátka do jej rodiska. A tu v tom
46. verši tej 27. kapitole čítame. Raz povedala Rebeka Izákovi, omrzel ma život pre chetejky. Ten Ezau si totiž zobral jednu alebo dve ženy z tých cheterok. Ak si aj Jakob vezme ženu, to pokračuje, ako sú tieto z chetejok, z dcer tejto krajiny, na čo mi je potom život? Vidíte to, ako to fungovalo vtedy, ako to funguje dnes? Rodičia, keď sa im rozvedú deti, tak sú častokrát sklamaní z toho a tam ťažko je už návrat. A tu vidíme, že Ezau si zobral svojvoľne ženu, ktorá sa mu páčila, jednu, druhú. A Rebeka hovorí svojmu mužovi, omrzel ma život pre tieto dve ženy. Pre tieto ženy. V čom bol rozdiel? Prečo ju omrzel život? Oni si nemali čo povedať. Oni uznávali božikov nejakých, modlí, kláňali sa im. A s takými ľuďmi sa nedá čo hovoriť o viere alebo o tom, ako chceme slúžiť Hospodinovi. A zašlo to až tak ďaleko, že povedala, na čo mi je potom život? Mať trápenie a stále nezhody. A tak poslala svojho druhého syna, Jákoba, aby išiel do tej krajiny, odkiaľ pochádza ona. Tu je tak, by som povedal, také jedno, jedna taká výnimka, kedy nešiel Izák hľadať Jakobovi ženu. Ale poslali Jakoba, pretože bol v nebezpečenstve, že ho ten Ezau skutočne zabije. A povedal mu, až keď sa na to zabudne, po dlhšom čase sa vráť, príď do krajiny, ktorej žijeme. A tak Jakob to spravil, nechcem sa rozširovať teraz, ako Jakob ďalej žil, ale je fakt, že Jakob sa vrátil po tých 21 rokov, a prišiel späť a bol pokračovateľom tej linie naozaj Božích mužov, otcov viery. Tak chcel by som povedať iba toľko, že rodičia, starí rodičia, majme múdrosť od Hospodina. Prosme si, aby tie naše deti, naše vnúčatá, tu ste väčšinou starší, ale aj mladší niektorí, aby naozaj pri tom svojom rozhodovaní sa s kým budú žiť celý svoj život, aby sa vedeli správne rozhodnúť. Aby to bolo rozhodnutie tak, áno, Pane, chcem, aby môj druh, moja, teraz nemyslím druh, že budem s ním žiť ako v nemanželskom zväzku, aby naozaj bol takisto založený vo viere, aby si mohol požehnať. A tam by som prečítal ešte, alebo chcel povedať to, čo som vám vravil, že ešte sa možno k tomu vrátim, že aký bol rozdiel tých ľudí, ktorí žili v Chárane za veľriekou, a aký bol rozdiel medzi tými Kanáncami. Vieme aj o Ráchel, Jakobovej manželke, že keď utiekli z Cháranu od Labana, čo si schovala pod sedadlo? Domácich bôžikov. Ale cez to všetko verili aj v Hospodina. Tak ako to povedal Lában, že vítaj požehnaný Hospodinov. Vedel, kto to je. Vedeli o tom. A tam som niekde čítal v tých kapitolách, že oni mali správy jedni od druhých. Abraham mal správy o tom, ako žije tá rodina v tom Cháranu. A preto tam poslal toho služobníka, aby mu odtiaľ priviedol ženu, ktorá bude skutočne tou pravou pre toho Izáka. Aby to zasľúbenie, ktoré dostal Abraham, nielen pre seba, ale aj pre jeho potomstvo až na veky, vieme, že sa to dedilo až po Ježíša Krista a ďalej, a to je to podstatné, čo pre nás má
Božie slovo pripravené a v čo máme veriť. Že naozaj prišiel záchranca, spasiteľ, ktorý je Ježiš Kristus a ktorý nám dal večný život a spasenie. Tak nech vás Pán Boh požehná. Amen. Môžeme teraz spievať spoločnú pieseň ešte. 394. Napomínajte sa, buďte jednomyselní, zachovávajte pokoj a Boh lásky a pokoja bude s vami. Milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účasť Ducha Svätého nech je so všetkými vami. Amen. Pán vám žehnaj.